Galéria Ludovita Fulu je jedinečné galerino-muzeálne zariadenie. Je to novostavba, je to bývalá vila alebo obydlie autora, jeho ateliér a zároveň galéria. Čiže to je veľmi zaujímavý, funkčný architektonický celok, ktorý ešte k tomu celý vznikol, dúfam, že sa nikoho nedotknem, ale vlastne na takej kultúrnej periférii, na Liptove, v meste, ktoré je s autorom zviazané historicky, ale nie je to nejaký veľmi dôležitý kultúrny bod, ale ani nie zviazané s moderným umením. A to všetko sú vlastne propozície, prečo sa to tak stalo, ale zároveň to potom zo sebou v čase prinášalo niektoré dôsledky, ktoré nás doviedli až tam, kde sme dnes. Asi každého, kto príde do toho bytu, zarazí, že v strede tej obývacej izby je fontána, aj keď je to taká fontána pre Zuzanu, lebo nefunguje. A hádam sa to podarí obnoviť. A to je vlastne aj trochu také pars pro toto celého toho priestoru. Ten priestor je veľmi zvláštny, prelína to nové a ambiciózne s jeho takým dosť usadlým vkusom. On mal ten vkus taký mešťacký, ale zároveň tým, že bol vzdelaný, bol vo svete, vedel, ako tie veci chodia, tak vedel, čo má požadovať. Čiže tá forma toho jeho bytu a tej galérie je absolútne neomodernistická. Veľmi pekne hovorí to o tom, ako si ten štát uctil toho umelca. Čo si o tej kultúre myslel, že to bolo pre neho dôležité. To bolo veľmi drahé postaviť tú galériu. Veď ten štát aj za to niečo dostal, ale aj dnes by možno štát všeličo dostal a neodhodla sa k takémuto činu. A to sú vlastne všetko aspekty, o ktorých my v tej expozícii, ktorú dúfame, že po rekonštrukcii pripravíme, chceme hovoriť. Aj o tej kultúrnej politike, lebo to nie je len o Fulovi, ale to je aj o tom, ako si ho ten štát považoval a ako sa chcel prezentovať ako taký ten dobrý mecenáš, ktorý sa o toho Fulu postará. Ten dôvod, prečo má Fula svoju galériu, bol výmenný obchod. Aj keď to znie možno tak trochu pragmaticky, v skutočnosti to bol dar. Fula daroval československému ľudu svoje dielo. Výmenou za to, že štát pre ňo postaví galériu, dôstojné ubytovanie jeho diela. A tak vlastne vznikol tento zvláštny stavebný útvar, ktorý potom prešiel niekoľkými zmenami. Pretože je to úplne iné, keď v tom dome funguje aj živý autor, ktorý ho používa ako svoj byt. A je to samozrejme iné, keď ten autor tu už nie je a vy musíte s tým nejako pracovať. Keď hovorím vy, tak tí vy, to sme my, teda Slovenská národná galéria, ktorá bola poverená starostlivosťou o autora a o jeho dielo. Čiže dostal k tomu všetkému ešte aj starostlivosť tej erbovej, najdôležitejšej inštitúcii vo veci slovenského výtvarného umenia. A samozrejme tým vytvoril aj záväzok, aj ten štát, aj ten autor. Záväzok sa o tie diela starať čo najlepšie. Fula je autor, s ktorým je vlastne zžitý skoro každý, kto býva na Slovensku, možno aj v istej generácii v Československu, pretože Fula ilustroval slovenské rozprávky a detské knižky a je to ten autor, ktorý sa podielal na našej obrazotvornosti a poznáme ho všetci už od útleho detstva, čo je celkom fajn most k tým neskorším dielám, ktoré sú možno trošku komplikovanejšie tým, že sú modernistické a môžu byť pre toho diváka náročnejšie. Úlohou kolegov v galérii Ludovita Fulu je to dedičstvo stále sprostredkovávať a nie tak, že ho iba zavesia na steny a ľudia si to prídu pozrieť, ale že sa s tým Fulom živo pracuje. Aj to je jeden z dôvodov, prečo potrebujeme s tou budovou niečo robiť. Nechceme byť iba pasívnymi opatrovateľmi nejakého pokladu, ale chceme s tým pokladom ďalej pracovať. A to je vlastne súčasť toho nášho záväzku.
to robiť z toho fulu niekoho, kto nie je uväznený v minulosti, ale kto je aj súčasťou tej našej žitej prítomnosti a má nám stále čo povedať, pretože v tom diele to naozaj je. V tejto časti objektu máme jednu z takých dvoch najzávažnejších závad, ktorý teda táto galéria má. Tu vlastne dole vedie kanalizačná alebo odtoková rúra zo strechy, ktorá je narúšaná stromami rastúcimi tuto v nároží. A tým pádom vlastne voda vychádza z tej kanalizačnej rúry inde, než by mala, vyplavuje podložie, čiže budova nám vlastne sadá nerovnomerne. A vlastne takým najvýraznejším viditeľným prvkom je táto prasklina, ktorá je to vlastne obvodový čelný múr. Z tej exteriérovej časti sú na tom múre nápis Galéria Ludovita Fulu, už je tam vlastne narušený aj ten mramorový obklad. A teda tá trhlina sa stále zväčšuje viditeľným spôsobom v poslednom období. A to sadanie objektu má dopad aj na ďalšie funkčné vady. V ostení v tomto stĺpe vlastne vedie strešný zvod, otok vody, ktorý sa ale teda tým, že sem prerastá tá koreňová sústava, upcháva a keď máme vlastne prívalové dažde, tak vlastne voda nám strieka do priestoru, pretože vlastne tu už ten stĺp je tak narušený, že má vlastne vyslovene diery do neho sú a voda cez neho strieka. Tu boli kedysi sadrokartonové podhlady a tá voda ich úplne zaliala, čiže sadrokartón sme museli strhnúť. Sadanie budovy pôsobí aj na to, že sa nám okenné a dverné výplne nedajú otvárať, alebo keď sa otvoria, nedajú sa zatvoriť, vlastne dochádza tam ako keby k takému pnutiu a skríženiu. A dôsledkom toho je aj, že nám takýmto spôsobom praskajú okenné výplne na atriu. Najvýraznejšie poškodenie je práve tu v bývalej časti depozitára. Ten depozitár vlastne už nie je funkčný, my sme ho museli odstaviť, pretože opäť dôsledkom sadania je to, že sa napríklad dvere do depozitára vôbec nedajú zamknúť, čiže stratil vlastne svoju funkciu, aby sme tu nejaké diela mohli vôbec deponovať. V súvislosti s tou prasklinou aj v tejto časti, vlastne keď sa vlastne pozriete cez tú prasklinu, tak v istom uhle už je vlastne vidieť až dieru von, že svetlo vlastne preniká zvonku, čiže a stále sa to zväčšuje. Teraz sa vlastne nachádzame pod úrovňou atria, vlastne v suteréne objektu. A teda to, ako tá budova sadá, tak nám narúša aj samotné atrium. Tie mramory sú úplne rozpúkané, rozpadané a tá voda vlastne preteká po tej bočnej stene sem do suterénu, takže sú už tu vidieť také akož závažné problémy, aj vlastne už nejaká vznikajúca pleseň. A tu je vlastne taký malý sklad, ktorý patril k Fulovmu bytu kedysi a tu vlastne je to veľmi viditeľné, že je to tá voda z atria. Vlastne my v tomto objekte máme problémy od suterénu a od kanalizácie až teda po tú strechu. A toto je práve priestor v suteréne, kde sa nám veľmi pravidelne vyrážajú guličky a kanalizácia do interiéru. Takže vlastne v celej galerii je taký zápach, ktorý nie je veľmi príjemný a zlučiteľný s tým, čo by teda návštevník tu mal nájsť. V tomto priestore galérie je taký druhý náš veľmi závažný problém, ktorý máme a tým je teda tečúca strecha. Priamo tá voda preteká sem do expozície. Je to problém, ktorý sa objavil v podstate minulý rok a sa stále zhoršuje. A teda v tejto časti objektu nám zateká veľmi intenzívne, takže vlastne voda tiekla po tejto stene naozaj veľkým prúdom a je to vidno aj na tej maľovke, ktorá je takáto až zvrásnená. Tu aj visel obraz Jána Šiga a jeho družina, ktorý sme ale našťastie ešte predtým, než sa toto všetko stalo, dokázali dostať do bezpečia. Tá voda vlastne pretekala tadiaľto cez tie sklenené okenné výplne, ktoré teda tým pádom ani sa ukazuje, že netesnia. A tiekla nie len po stene, ale teda aj na parketách boli veľké kaluže vody. Striekalo to aj na nábytok historický, ktorý bol aj vo Fulovom ateliéri pôvodne. Keďže vlastne sa ukázalo, že sú to poškodené strešné zvody, ktoré boli ešte pôvodné liatinové rúry a ktoré teda sa pri dotyku rozpadali, tak my sme ich vlastne v lete dali kompletne vymeniť.
Ale tesne pred Vianocami znovu tento problém sa objavil a ukázalo sa, že tentokrát je to strecha. Nevieme, kedy nám tá voda vyrazí, lebo ona niekde vtečie, niekde vytečie a tá izolácia je celá podmalčaná. Keďže nevieme to predvídať, tak sme sa rozhodli, že stálu expozíciu Ľudovíta Fúlu už je nevyhnutné dostať do bezpečia. A preto sme vlastne diela zabalili a poslali vlastne do depozitára. Vzhľadom na problémy, ktoré tu máme, tá budova si vyžaduje už kompletnú rekonštrukciu. Tie čiastkové vlastne už nič neriešia, zbytočne sa míňajú peniaze. A na tú kompletnú rekonštrukciu máme už pripravený realizačný projekt, ktorý prešiel všetkými takými tými schvaľovacími procesmi, je odsúhlasený pamiatkármi a vlastne je k nemu vydané aj platné stavebné povolenie. Takže vlastne sme pripravení na to, do tej rekonštrukcie ísť. Po získaní finančných prostriedkov odhadujeme, že tá rekonštrukcia by mohla trvať nejaké 2 roky. Predpokladom je, podľa najnovších informácií z Ministerstva kultúry, že by sme mali byť zaradení do výzvy v rámci nového operačného programu z európskych fondov. Nový operačný program sa volá Slovensko a je v ňom podprogram na rekonštrukciu národných kultúrnych pamiatok. Napriek tomu, že stála expozícia diel Ľudovíta Fúlu bude dočasne zrušená, my v tomto objekte zostávame pôsobiť aj naďalej, pretože si myslíme, že keby sme ho opustili, tak by o to rýchlejšie chátral. Pre návštevníka ostávajú prístupné súkromné priestory Ľudovíta Fúlu a v tomto priestore výstavnej siene na prízemí, rovnako ako v bývalej stálej expozícii, budeme naďalej vykonávať výstavné aktivity, ktorými budeme jednak poukazovať na génius loci tohoto miesta, budeme hovoriť o výnimočnosti samotnej architektúry, ale aj o tom, v akom stave sa nachádza. No a samozrejme, budeme realizovať edukačné a kultúrne aktivity pre obyvateľov a návštevníkov mesta. Obzrieme okolo, tak vidíme, že tu žiadne diela Ľudovíta Fúlu nie sú. Ostali už iba stopy po obrazoch. Čiže akási prázdna virtuálna galéria. Bohužiaľ sme už v týchto dosť nevyhovujúcich podmienkach nemohli ďalej vystavovať Fúlové diela. Objekt je v havarijnom stave, zateká a už niektoré Fúlové diela boli dokonca mierne poškodené. Čiže dnes ich sťahujeme do depozitára na iné pracovisko Slovenskej národnej galérie, ale čaká ich refresh, čaká ich akýsi v úvodzovkách wellness. Skúsme to vlastne obrátiť z toho zlého, smutného na to dobré. Všetky Fúlové diela teraz prejdú ošetrením, budú vyčistené, profesionálne zreštaurované, budú znovu ako keby upravené a vynovené rámy a budú pripravené do novej stálej expozície, ktorá tu, verím, o niekoľko rokov znovu bude, aby sa znovu do Ružomberka, do galérie Ľudovíta Fúla mohli vrátiť a zasvietiť tu v novej kráse a farebnej nádhere. Pretože ja si myslím, že tu, v tomto objekte, v týchto priestoroch je Fúlova duša. A preto sa jeho diela sem musia vrátiť.